Určite ste to už počuli. Ruská ekonomika narástla v roku 2023 o 3%. To je väčší rast, než mali bohaté demokratické štáty. Ale vedeli ste o tom, že ukrajinské HDP v roku 2023 narástlo až o 4,9%? Ako je možné, že ekonomiky krajín vo vojne rastú? Rast HDP peniazmi meria, o koľko viac tovarov a služieb vyrobila ekonomika oproti minulému roku. Nehovorí nám ale nič o tom, aké sú to tovary a služby. Môžu to byť autá, topánky a zdravotníctvo, ale aj tanky, drony a služby obrany. Každý vystrelený granát, každý naverbovaný vojak prispieva k HDP. Generovať rast HDP môže aj úplne nezmyselná činnosť. Ako keď štát zaplatí stavbárom, aby vykopali a zase zakopali jamu. Presne to sa deje vo vojnových ekonomikách. Vojna je stimul, kedy štát vytvorí veľký dopyt po zbraniach a vojakoch, ale aj po opravách zbombardovaných budov a mostov. To vidíme aj na dátach. Rusko napriamo míňa na vojnu tretinu rozpočtu. Nepriamo cez dotácie do priemyslu ešte o niečo viac. Takéto výdavky sú však len spotrebou. Jej udržateľnosť závisí od schopnosti štátu takúto spotrebu financovať. Nie je to rast, ktorý plodí ďalší rast. Na taký rast sú potrebné investície, nie spotreba. Rast ekonomiky nám nehovorí nič o tom, v akom stave je kapitál v krajine. Nezachytí zničené domy, potrubia či rafinérie. Neukáže nám spotrebovanú zásobu skladových zbraní. Rusko zažilo odliv zahraničného kapitálu a know-how, stratilo dôležité trhy v energetike a jeho ekonomika sa presmerovala na výrobu a dovoz zbraní, z ktorých nebude mať žiadny úžitok, okrem ich chceného a nechceného výbuchu. Takýto koktail dosiahne jediné. Dlhodobú otravu ekonomiky.